Turecko je pre nás dôležitým partnerom. Je to náš spojenec v Severoatlantickej aliancii. Je to kandidátska krajina na členstvo v Európskej únii. Krajina, ktorá zohráva veľmi dôležitú úlohu v regióne, ktorý je dôležitý pre bezpečnosť v strednej Európe aj vôbec v Európe. Treba si uvedomiť aj to, že Turecko je krajina, ktorá na svojom území prichýlila najväčší počet utečencov a migrantov na celom svete. 4,5 milióna ľudí, z ktorých 3,6 milióna prišlo zo Sýrie. Turecko sa o nich stará príkladne, vrátane toho, že im zabezpečuje zdravotnú starostlivosť, vzdelanie a všetky potrebné služby, a to je niečo, za čo sme Turecku vďační. Vrátane toho, že vďaka dohode, ktorú Európska únia uzavrela s Tureckom v roku 2016, sa Turecko stalo hrádzou pred nekontrolovaným prílivom migrantov do Európy. Európska únia chce pomôcť Turecku možno až miliardami eur, aby ponechalo utečencov na svojom území a nepustilo ich do Európy. Plán schválili európski lídri na samite v Bruseli. Na oplátku chce Ankara od únie protislužbu. Kríza je neuveriteľne hlboká, tak znie konštatovanie politikov po skončení samitu. Len cez Grécko do únie prichádza denne 7 až 10 tisíc utečencov. Navyše úrady registrujú veľké pohyby migrantov v Sýrii, či v táboroch v Jordánsku, či Turecku. Práve tam sa ich Európska únia pokúsi čo najúčinnejšie zadržať. Ankara chce od Európskej únie na pomoc až 3 miliardy eur. Podľa niektorých štátov je však táto suma nereálne vysoká a preto o nej chcú ešte v najbližších dňoch diskutovať. Za to, že Turecko utečencov zadrží na svojom území, chce od Európy ústupky. Napríklad otvorenie ďalších 6 prístupových kapitol do únie, či skorší bezvízový prístup do šengenského priestoru. To je niečo, za čo sme Turecku vďační. Vrátane toho, že vďaka dohode, ktorú Európska únia uzavrela s Tureckom v roku 2016, sa Turecko stalo hrádzou pred nekontrolovaným prílivom migrantov do Európy. Ankara chce od Európskej únie na pomoc až 3 miliardy eur. Európska únia chce pomôcť Turecku možno až miliardami eur, aby ponechalo utečencov na svojom území a nepustilo ich do Európy. Plán schválili európski lídri na samite v Bruseli. Na oplátku chce Ankara od únie protislužbu. Treba si uvedomiť aj to, že Turecko je krajina, ktorá na svojom území prichýlila najväčší počet utečencov a migrantov na celom svete. 4,5 milióna ľudí, z ktorých 3,6 milióna prišlo zo Sýrie. Turecko sa o nich stará príkladne, vrátane toho, že im zabezpečuje zdravotnú starostlivosť, vzdelanie a všetky potrebné služby, a to je niečo, za čo sme Turecku vďační. Vrátane toho, že vďaka dohode, ktorú Európska únia uzavrela s Tureckom v roku 2016, sa Turecko stalo hrádzou pred nekontrolovaným prílivom migrantov do Európy.